Vítajte u nového dielu Sanitka! Sanita ide zase niekoho zachraňovať a nastavil svoje autíčka. To leti, policajti pôjdu po mne. Ale ja sa zabetu boku, tu sestričku, lebo tá písa mi niečo neví. A rozhodol som sa, že si zoberiem nejakú prácu, ja niekomu zachránim užívať a budem mať peniažky za čo budem zdať policajto. Uzavierka. Uzavierka, sú tam ohnie, to čo je kult? To je Klux Klan, či čo dojiti. Takže zase musím naspäť, ak sa mi vytočí von, no jasné, hovorím. Vytočí sa mi von, zase sa mi vytočí do piče. Ježiš, ja musím prejsť od okolo tej nemocnice. Nie, kto po mne vieska, ja musím strieľať. Policajti po mne idú. Ty kokos, ja idem rýchlo 150-kou. Ty vole, ja som dostal infarkt. Ale benzínka, môžem si kúpiť bagetku, let's go. Teraz dajme taký drift, že sa z toho poseje. To bol drift, pičo. A môžem si kúpiť... A Sanita si ide kúpiť bagetu do tejto benzínky. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Tak, a idem tu hľadať benzínsku bagetu. Tuto není, tu sú jablka, v mrazničkách sú iba nejaké chujoviny, tu sú iba cereálie, tu sú banány, tu sú rúšky. Ale pán predávač, kde tu máte bagetky, prosím vás? Bagety tam, neviem, ale pozrite sa ešte raz. No ty vole, takže tu zase nie sú, no nie sú tu. Oni ich nemajú, to je vejti. Hej, pán predávač, akože, pardon, ale vy nemáte akože bagetky? No bagety nemáme v zásobe, ale nie, no už ich tí Američania vyžali. Takže takto, ty vymrdaná kokotina. Ak sa vám to nepáči, okamže vypadnete. Takže takto sa so mnou budete rozprávať, ja tu mám milión zbraní, takže ma nesejte. Nejapuj, určite sú to nejaké aj airsoftky, ktoré som si aj ja vyrazil, keď som mal 5. Takže asi chcete, aby som to položil na vás, že? Pozrite, tu máte C4, dám vám ju pod pedelku skoro. A teraz bude Alláha Akbar! To asi bude prvá bomba, že? Dovidíme. Takže ty, hajzel, tu máš raketomety, tu máš jeden náboj, nabijem druhý asi. Tak tu máš, ty sevina maďarská, ty vymrdaná pičovina. Tuto to máš, ty hovno nasrané. Tak ešte tu pod ti dám, skapeš. Ty vymrdaná kokatina, kukuksklanská, černošská horadina. Tak toto máš, vole. Takže ty budeš volať policajtov, ty hajzel, špinavý. Tak ja ti to tu dám. Nemáš bakety, správa sa dezo, si neslušný idiot. Tu máš granáty, skap tam tej butové, zhoď tam. Skap strepy. Proste skap tam, ty. Potom je to ten popálil vlastne granáty. Teraz musím pakovať, vole. On na mňa ten starý koj odporný slizol na mňa zavolal policiu. Ty vole, okamžite musím pakovať do riti, lebo ma tu asi zatknú. Ty vole, ešte som mu tam dal čo pohľadať hajzlovi špinavému, hej, negerskému, vole, indiánskému negrovi. A musím okamžite pakovať do riti. Ty vole. Ale ja som zomrel ten starý pičus. Slizonský. A ja musím asi prejsť okolo väznice, aby som sa dostal na druhý koniec mesta, to bude problém. A ja tam je policajt. On ma spoznal, po mne začal strieľať. To je bič. To je jedno. Ale proste, musím mu rozbiť to zostené auto. Jasné. Kurva. Po jednej prestrelke neskôr. Jak som hovoril, si odporné píčené elko. Víš, hovoril som ti to, ty si nepočúval, no proste si zomrel, no. Tak a teraz musím okamžite zdrhnúť mojim autom. Okamžite musím zdrhnúť. Ty vole. Okamžite. Auto mi nejak neštartuje do liti. Ja musím požiadať to policajské do liti. Ježišman, no tak ho prejdem, no nevadí policajta. Ale ty vole. Tak ty ja musím zdrhnúť tých zmrdov fízlovských. Okamžitou platnosťou zdrhnúť. Dúfam, že nikdy nenatrapem, vole. Ty vole. Tak, a teraz okamžite musím zdrhnúť. Maria, ja som narazil, nefunguje motor. Nefunguje nič, ani dvere otvoriť mi nejde. Mne sa zasekli dvere.
Dojdi, musím vyskúť. No konečne, ty vole. Asi 20 minút tu stojím a nič sa nedieje, vole. Už vidím tu zastanú policajnú helikoptéru, ktorá má vezieť do plnej rejte. Ten černožný kresky tej helikoptéry. Pozdravujem ťa, ty hajz. Vole, budem učiť na 30 rokov v base. To je v rejti. To je v rejti. Boha Krista. O jednej penáške helikoptérov neskôr. Čo ty nebude policajský? Ty vole, už vystupuješ, že? Konečne máš tu máme egom viac ako ja neviem kto, vole. Vy tu budete ešte trefať, vole, ja neviem čo. Tak. Áno, fuck, ja ti ukážem, ty hajzel spoločne. Pane, idete na súd. Musíme vyriešiť tieto veci. Ale mňa to nechcete, hlavné meste, a to je fakt. Vy policajné hovna. Fakt. Vy si najhorší. O 10 minút neskôr v súdnej miestnosti. Dobrý deň, pani Damian Ratica. Máme tu pre vás niekoľko obvinení, ktorým sa musíte vyjadriť. No hovorte vy, kuska kota. Takže, poriadková pokuta? Nie, prosím, to nie. Takže to, zabitie sestričky v nemocnici, potom ste zdrhli to tým vašim autom a zobrali si nejaký job, aby ste zarobili peniaze a išli a mali proste viac peniazí? Nie, to nie je pravda, vole. Tá sestrička ma otrvola, to bola to totálna píča, takže som ju musel zabiť, inak to nešlo, to proste život, chápete? No život takto, hej, ako mi vysvetlíte to, že keď vám nechcel proste borec predať bagetu, hej, tak ste mu odmedali celý podnik, aj s ním, vole, že ste mu vybombardovali. No, proste to bol hajzel, no. Proste mi nechcel predať bagetu, bol debil, no, proste kokot a skapal, no. No, ako sa vyjadrite k tomu policajtovi v aute? No, nejakým spôsobom. Proste začal po mne strieľať, hej, a akože ja ho nemôžem strieľať späť, ja som mu vzdal, vole, to som nejaký neké do piči. Takže, vole, vy vyjebatý, zajebatý, vymrdaný idiot, vy ste taký kokot a dajte mi koľko chcete, ale pre mňa ste stále vymrdaný idiot, ja nemôžem za to, že nejaký slízon, nejaký odporný hajzel na mňa zavolá políciu, keď skapal. Dobre, pane, máte 30 rokov väzenia a pôjdete teraz so mňou. O 30 minút neskôr. Ja som na 30 rokov v base. Nie! Koniec.